Miestny odbor Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši usporiadal 18. februára 2009 spomienkový večer na národného obrodenca a milovníka liptovskej a slovenskej prírody Miloša Janošku. Jeho život a dielo prítomným priblížil spisovateľ a publicista pán Peter Vrlík, zatiaľ čo podpredseda Olympijského klubu Liptova pán Ivan Bubelíni predstavil túto osobnosť ako znalca prírody a športovca. Medzi prítomnými boli okrem iných aj štátny tajomník Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky inžinier Jaroslav Jaduš, kandidát na úrad prezidenta Slovenskej republiky a držiteľ ocenenia Vedecká osobnosť sveta profesor Chmelník, viceprimátor mesta Liptovský Mikuláš inžinier Pavel Bobák či zborový farár Evanjelickej cirkvi Habsburského vyznania Marián Bochnička. Podujatie spestril krátky film o živote a pôsobení Miloša Janošku a prispeli aj žiaci základnej umeleckej školy Jana Levoslava Belu svojou hrou na akordeón. Na dojmy z tohto podujatia sme sa opýtali dcéry Miloša Janošku, Olgy Kostkovej. Veľmi obsažne a všetko, mám dojem, že veľmi dobre spracovali všetky odvetvia jeho práce. Až ma prekvapilo, ako všetko vypátrali. Cieľom tohto podujatia bolo ukázať na veľkosť osobnosti Miloša Janošku nielen pre Liptov, ale aj pre Slovensko. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.